Ahojte, volám sa Andrej a vítam vás na stránke, ktorou je elegant.sk, kde predávajú rúška s vreckom na filter aj bez. Ja vlastne natáčam takéto videá. Z niektorých stránok mi aj poslali zadarmo rúška za takéto video. Aj teraz mi z jednej stránky písali, že mi poslú nejaké rúška zadarmo, že aby som im poslal adresu. Tak som zvedavý, že jaké mi poslú, lebo napísali v množnom čísle, že rúška, tak neviem, či tie jednorázové. Tuto majú aj oblečenie, ako sú podprsenky, legíny, trička, rúška tu majú decké, za uši, alebo na zavezovanie. Majú tu zaujímavé rúška. S nejakými motívmi, jak môžete vidieť. Tak vám určite odporúčam pozrieť, veď odkaz link si nájdete vlastne pod týmto videom aj s kontaktnými údajmi, ako je telefónne číslo a e-mail. Aj keď už mi nejaký zo stránok nadávali, že vlastne že zverejnujem aj ich číslo a vlastne kontakty ich bez ich súhlasu a tak podobne. Ale ja to nemyslím zlom, ja chcem ľudí vlastne takto podporiť a odporúčiť ich web stránku alebo e-shop. Nemyslím to vzlom. Preto aj vlastne už som aj v niektorých videách spomínal, že budem končiť vlastne natáčaním takýchto videí, keďže z toho fakt nič nemám. Málo kedy mi niekto odpíše, poďakuje alebo poslal niečo zadarmo, nejaký darček. Ako napríklad rúška a tak ďalej. Majú tu rúška za uši s gumičkami, len všetko sú vlastne, vidím, že ženy, ale hada majú aj pre mužov, lebo všetko sú tu vlastne ženy s tými rúškami, ale majú fakt zaujímavé niektoré rúška, všelijaké farby, jak môžete vidieť, fakt pekné rúška. Tak si určite kliknite na odkaz pod videom. Tuto vidím muza, chlapa, futbalové rúško s loptami. Ale ináč sú tu samé ženy, ak vidím. Ale potešilo by ma hociaké rúško, ak by niekto poslali zadarmo za takéto video. To je pekné rúško, jediné mužské s mužom, tak vám odporúčam pozrieť, máte tu vlastne dámska bielizeň, pánska bielizeň, pretehotné, kosielky, pyžama, župany, plavky, lôžkoviny, tak vám odporúčam kliknúť na stránku pod videom elegant.sk. To by asi bolo všetko, tak vám ďakujem a majte sa pekne, ahojte, čaute.